Ja mám byť s nimi. Ja viem, ale Daj sem aj tam. ja nechcem byť celý mokrý, vieš. Za čo povedal? Ale oni majú veci na prezračenie, ja nemám. Ja nemám veci na prezračenie do piči. Tak si kakal. Ale ty si chuj do piči, Tomáš, ty si ho ojebal v podstate. Jebe, nechcem. A tu sú ešte bratové, kraťasy. Ale ty si ho úplne ojebal tým pádom. To video bez na kameru? Jasné. Na hlava. Poďte za ním, rýchlo. Rýchlo. Poď. A oni sú opýtaní.